17. apríl, Enjoy Club Žilina, Tech Essence Industrial a oslava 4. narodenín Tech Essence. Oslava je na mieste, nielenže sú 4. narodeniny, ale lockdown je preč a konečne sa môžeme všetci stretnúť pod jednou strechou. Ja mám z toho obrovskú radosť, verím, že vy rovnako a pozývam vás na túto žúrku. Žúrka bude prebiehať na dvoch stageoch. Vôbec po prvýkrát otvárame celý podnik. Jeden stage bude industriálny, ktorý prejde absolútnou prestavbou, obmenou a industriálna edícia dostane nový šat. Vyložte si to ako chcete, každopádne priamo na party zažijete wow efekt, ktorý je, verím, že bude veľmi magický. Druhý stage bude stage Red Roomu. Red Room a Tech Essence je fúzia dvoch projektov, ktoré sa venujú technu. Red Room je projekt z východného Slovenska od DJ-a a event kreatora Trezora. Red Room vychádza z Spojeného kráľovstva, respektíve z ilegálnych party a z rave party, ktoré tam vznikli. A túto filozofiu sa snaží Trezor praktikovať v rámci Slovenska, na východnom Slovensku, v rôznych mestách, opustených miestach a tak ďalej. Túto filozofiu prinesie aj do Enjoy klubu a spolu s Tech Essence si myslím, že obohatí celý program a celú noc. Na dvoch stageoch bude dovedna 9 DJ-ov v 11 DJ-tkých vystúpeniach. Začneme Luisom Eichlerom, ktorý je zahraničný host. Je to Nemec z mesta Munster a človek, ktorého sound je neopísateľný, dynamický. Je to bombing techno, veľmi energické. Myslím si, že si určite prijete na svoje. Okrem Luisa, privíta Tech Essence stálicu Elsieho, a.k.a. Dogma. Myslím si, že tu netreba dodávať absolútne nič. Okrem Elsieho budem hrať ja, Signate, ďalej Trezor a vyhercovia DJ contestu Enery a DJ Topper. Na záver vás zaklincuje Juraj Král a na Red Room stage budú rezidenti Red Roomu Jakobo, Love Tempo aj v spoločnom sete Sound Connection a samozrejme rezident a zakladateľ Trezor. Okrem dvoch hracích stageov bude tam ešte aj stage tretí. Nič menej, nebude sa na ňom hrať, ale bude sa na ňom predávať. Konkrétne limitovaná edícia tričiek Tech Essence Industrial. Nájdete ho medzi Red Room stageom a industriálnym stageom pod schodami, takže verím, že to navštívite a niečo si tam vyberiete. Vstupenky na Tech Essence za najnižšiu sumu si môžete kúpiť na našom novovytvorenom webe techessence.sk. Okrem toho tam nájdete mnoho iných a zaujímavých vecí. A čo sa týka hracieho času, začíname už o 22.00, končíme o 6.30. Dovedna viac ako 8 hodín čistej žúrky. A Open Gate je avšak už od 21.00. Čo to znamená? Môžete prísť a kúpiť si vstupenku ešte pred začiatkom party, alebo vašu predpredajovú vstupenku si môžete vymeniť za náramok. Tým pádom eliminujeme čakanie v radoch a tým pádom môžete prísť a užiť si žúrku od samého začiatku, tak ako sa patrí. Myslím si, že je to všetko, čo som chcel povedať. Ja sa na vás naozaj teším a teším sa na to, ako spoločne naštartujeme a nakopneme industriálnu mašinu. Verím, že vás to, že to vo vás zanechá poriadnu rihu a čo dodať? 17. apríla Enjoy Club Žilina a Tech Essence Industrial. Čaute.